A ja snívam a túžim po Európe bez diskriminácie. Túžim potom, aby sa napríklad kvalitné a inkluzívne vzdelávanie stalo realitou pre všetkých. Dievčatá aj chlapcov, chudobné deti, pre deti so zdravotným postihnutím. A to nielen na Slovensku, ale aj v ostatných krajinách Európskej únie. Túžim potom, aby sme v 21. storočí nemuseli riešiť prístup k vzdelávaniu a mohli naše zdroje a energiu sústrediť napríklad pokojne aj na podporu vzdelávania dievčat v technických smeroch. Realita dnes je však iná a veľmi rozdielna naprieč členskými štátmi. Preto považujem za nesprávne zahlcovať štáty novou a novou legislatívou, nasadzovať kvóty a vstupovať do politík, ktoré sú z podstaty fungovania Európskej únie v kompetencii členských štátov. Som presvedčená o tom, že ak chceme dievčatám a ženám reálne pomôcť v procese ich vzdelávania, uplatnenia a celkového postavenia, lepšie výsledky vieme dosiahnuť trpezlivou a mravenčou prácou na úrovni členských štátov. Ďakujem.